15 miliónov kusov predaných celosvetovo. Najpredávanejší model v rámci rodiny BMW, viac ako 40-ročná história a ešte nikdy nemala vo svojej DNA viac dynamiky a hravosti. Úplne nové BMW 3 7. generácie. Vozidlo oproti predchádzajúcej generácii opäť dospelo minimálne, čo sa rozmerov týka. Je dlhšie o 8 cm a širšie o 1,5 cm. Jazdné vlastnosti zlepšuje nielen zväčšený rázvor o 4 cm, ale aj zníženie ťažiska o 10 mm a úbytok váhy 55 kg. Už v sériovej výbave ponúka nové BMW 3 Full LED svetlá, za príplatok ako jediná v segmente aj ich laserovú verziu. Predné sklo získalo nový spôsob ostrekovania, trysky tentokrát nie sú skryté pod kapotou, naopak sú integrované priamo do líšt stieračov. Zadná časť vozidla prešla výraznou zmenou. Športový charakter tu počiarkujú dvojfarebné 3D Full LED svetlá. Mimochodom, zväčšil sa aj otvor zadných dverí a tým pádom je nastupovanie komfortnejšie. Treba zdôrazniť, že interiér je nie len papierovo, ale aj pocitovo oveľa väčší. Aj pre zadných pasažierov poskytuje viac miesta na nohy, ramena aj hlavu. Batožinový priestor ponúka slušných 480 litrov. Zaujímavým prvkom je v C stĺpiku pevne umiestnená tzv. Hofmeisterová slúčka. Obrovskou až revolučnou zmenou prešiel interiér a nesie sa v novej dizajnovej línii X5. Srší z neho kvalita materiálov, precíznejšie spracovanie a ešte viac prémiovejší charakter. Rozhodne je aj viac digitálny. Stredový panel je opäť v duchu tradícií natočený na vodiča. S príplatkovým systémom Live Cockpit Professional, ktorý obsahuje 12,3 palcový displej za volantom a 10,3 palcový stredový dotykový displej, vyzerá interiér ešte modernejšie. BMW sa práve v tomto modeli rozhodlo predstaviť novinku virtuálneho hlasového asistenta. Ide o tzv. Umelú inteligenciu, ktorá dokáže počas jazdy ovládať množstvo funkcií vozidla, alebo ako BMW odborník zodpovedať jednotlivé údaje o jazde. Taktiež nové BMW 3 ako prvý model ponúka v rámci služieb Connected Drive napríklad funkciu Apple CarPlay. Priaznivcov značky samozrejme zaujíma, ako nové BMW 3 jazdí. Ako bolo spomenuté, vďaka väčšiemu rázvoru kolies, nižšiemu ťažisku, nižšej váhe a lepším podvozkom jazdí absolútne špičkovo, je veľmi hravé, agilné a musím povedať, že riadenie ma prekvapilo a je extrémne presné. Priatelia, ako sa hovorí, lepšie ako 100-krát počuť je 1-krát vidieť a preto vás pozývam do showroomu BMW Autopalace v Bratislave, kde sa s novým BMW 3 môžete zoznámiť naživo.